Bratislave v štúdiu u Maťa Tulcera, kde práve nahrávame náš tretí album. Na tento album sa tešíme, pretože po dvoch rokoch konečne vychádza niečo nové od nás. Makali sme na tom dosť dlhú dobu. V štúdiu sme už týždeň, nahrávali sa už bicie, bas, gitara, gitary. Niečo sa ešte dorába a chystáme.